O chvíľu čaká deviatako veľké rozhodnutie. Budú sa rozhodovať pri výbere strednej školy a následne svojej budúcnosti. Aj keď je situácia teraz náročná a deviatáci sa učia z domu, musia sa pripravovať nielen na testovanie 9, ale aj na prijímacie skúšky. Priblížime vám dve stredné školy, ktoré sú v Holíči, a to Stredná odborná škola Jozefa Čabelku a Stredná odborná škola dopravy a služieb na námestí svätého Martina. Každá škola ponúka niekoľko odborov a spoločne sa môžeme pozrieť aj do niektorých učební. Stredná odborná škola Jozefa Čabelku ponúka 5 odborov. Učiteľstvo pre materské školy, vychovateľstvo, logistika, ekonomika pôdohospodárstva, operátor tlače a sociálno-výchovný pracovník. Stredná odborná škola bude prijímať 53 študentov, ktorých čakajú aj prijímacie skúšky. U nás budeme teda realizovať dva typy prijímacích skúšok. Jednak sú to talentové prijímacie skúšky, ktoré sú pre odbor učiteľstvo pre materské školy a vychovateľstvo, a netalentové. Pre tento rok je zjednotený termín pre podávanie prihlášok i talentové, netalentové. Žiak, alebo teda zákonný zástupca žiaka, podáva prihlášku do 8. apríla na základnú školu a následne k nám sa doručia do 16. apríla. Zatiaľ teda predpokladáme, že sa zúčastnia týchto prijímacích skúšok. Uvidíme, aká bude teda situácia. Kritériá na prijímacie skúšky, talentové i netalentové, máme na našej webovej stránke. Ak má niekto záujem, môže si tam teda pozrieť kritériá, z čoho budú, z akých predmetov, prípadne na talentovej skúške, čoho čaká uchádzača. Všetky kritériá pre prijímacie skúšky sú dostupné na stránke www.cabelkovci.sk pod záložkou uchádzač. Keďže pandemická situácia nedovoluje žiakom navštíviť stredné školy, popasovali sa s tým aj na Strednej odbornej škole Jozefa Čabelku, a to formou online prehliadky školy. Na webovej stránke máme taktiež aj natočený taký virtuálny deň otvorených dverí, nakoľko situácia nedovoluje žiakom navštíviť našu školu. Môžu si pozrieť, je to vlastne 360 stupňové video, kde vidia priestory našej školy aj jednotlivé informácie o študijných odboroch. Na stránke www.cabelkovci.sk si pod záložkou uchádzač nájdete odbory, ktoré škola ponúka. Ďalej v záložke pod názvom Čo ťa čaká na prijímacích pohovoroch nájdete kritériá pre talentové, ale aj pre netalentové skúšky. Ďalšia záložka s názvom Video vás virtuálne prevedie celou školou. Druhá stredná škola, ktorú si predstavíme, je Stredná odborná škola dopravy a služieb na námestí svätého Martina. Tá ponúka tiež veľa zaujímavého a pozrieme sa nielen do učební, ale aj do kuchyne kolegia. Stredná škola ponúka zaujímavé študijné odbory, kedy v budúcom školskom roku 2021-2022 bude otvárať 9 tried prvého ročníka, a to 7 tried pre žiakov základných škôl a 2 nadstavbové triedy. Budú otvorené všetky doterajšie študijné odbory. Budeme otvárať tieto študijné odbory: Hotelová akadémia 1 triedu, Technika a prevádzka dopravy 0,5 triedy a Informačné systémy a služby 0,5 triedy. Budeme otvárať aj naše tradičné učebné odbory, a to trojročné odbory kuchár, čašník, autoopravár, mechanik, autoopravár, elektrikár a potom dvojročné odbory výroba konfekcie a spracovanie dreva. Na školu bude prijatých 172 žiakov, a to 132 žiakov bude prijatých zo základných škôl a ostatní budú prijatí práve do nadstavbového štúdia. Prijímacie skúšky budú prebiehať v termíne 3. a 10. mája 2021. My pripravujeme prijímacie skúšky na škole. Takže buď bude možné žiakov pozvať do školy a budú prijímacie skúšky prebiehať formou testov. O tom, ako budú prebiehať formou testov, sa môžu budúci uchádzači dozvedieť z kritérií prijímacieho konania. Vyzerajú takto a máme ich na stránke školy. Myslím, že sú zverejnené aj na iných portáloch, napríklad na školskom výpočtovom stredisku. Pokiaľ nebude možné žiakov pozvať do školy, neuvažujeme s online prijímacími skúškami. Budeme prijímať žiakov tak, ako minulý školský rok, na základe doporučenia ministerstva školstva a výsledkov žiakov zo základných škôl. Ďalšie informácie môžete nájsť taktiež na webovej stránke školy, a to www.sosholic.sk,
alebo na Facebooku v skupine Stredná odborná škola dopravy a služieb Holíč. Na webovej stránke si pod záložkou štúdium nájdete odbory, ktoré škola ponúka a tiež tam nájdete kritéria pre prijímacie skúšky. V tejto záložke dolu nájdete aj prezentáciu a DOD, kde si môžete pozrieť video o škole, študijných odboroch a učebniach. Školy fungujú samozrejme aj v tejto pandemickej dobe, a to online, kedy študenti majú možnosť si aj zapožičať notebooky od školy, aby sa mohli dostatočne vzdelávať. Obe školy taktiež pomáhali aj počas pandémie. Stredná odborná škola Jozefa Čabelku vyrábala kalendáre pre mesto Holíč a Stredná odborná škola na námestí svätého Martina pomáhala pri tlačení ochranných štítov pre záchranné zložky. Tiež sú obe školy známe svojimi úspechmi, či už v zahraničí alebo na Slovensku. Hotelová akadémia obsadila tretie miesto na celosvetovej súťaži v Stuttgarte, kde ju reprezentovali majstri so svojimi študentmi. Obe stredné školy ponúkajú zaujímavé študijné odbory, ktoré žiakov posunú ďalej v ich nasledujúcej profesii a zodpovedne pripravia do budúceho zamestnania. Ako povedal Jan Amos Komenský, len vzdelaním sa môžu rozvíjať kvality človeka.